Nechápem, čo je také úchvatné na lete odmysliať si prázdniny. Buď prší, alebo je nechutne teplo. Ani som sa nestihla poriadne zabývať a výdatne sa zlepšiť. A chalanom napadlo čosi báječné. Dychčali sme po ceste, obaľovalo nás dusné bezvetrie a jazyky sa nám plietli do reťazí. Nikto normálny by v takomto počasí nevyliezol von na dlhšie, než by bolo skutočne nevyhnutné. Nie je to ešte na bicykli. Lenže my nie sme normálni. Janto zistil, že Percovci šli niekam preč a že teda môžeme za ten čas využiť ich trať. Ide o zámožnú rodinku, ktorá žije na samote pri lese a poriadny kusisko toho lesa aj vlastní. No a tam je jedna krásna dráha, ktorú udržiava Milo Perco a vraj sa na nej len nemožne natriasa so svojimi zazobanými kamarátmi. Perco vraj totiž svoju dráhu značne upravil a mne pri pohľade na ňu zabehlo. Videla som ju prvý raz a to hneď takto. Bolo tam všetko, čo som doteraz videla len na videách alebo súťažiach, na ktorých som sa samozrejme aktívne nikdy nezúčastnila. Vo vzduchu medzi stromami boli pripevnené dosky, ktoré sa miestami prudko zvažovali, až opäť dosiahli zem. Tak teda možno vo sne, možno jedného krásneho dňa, ale dnes isto nie. Keby som sa na to dala, ocitla by som sa v klbku prachu niekde dolu v lístí, hltajúc hlinu a vypľúvajúc zuby. Zastali sme na začiatku dráhy. Dala som si dolu príľbu, pretrela som si čelo a pozrela som sa na Ingu. S nebezpečne prižmúrenými očami si všetko premeriavala a každúčky kúsok jej tela pritom pôsobil úplne suverénne a pokojne. Chalani sa medzi sebou dohadovali, v akom poradí si pôjdu dolámať väzy. Boky mal byť prvý, Janto druhý a Tony tretí. Inga chcela ísť úplne posledná. No ja by som asi umrela. Začula som za sebou zoru a obrátila som sa. Napriek všetkému normálnemu odporné 30-ky dusno lesa a napriek stovkám hmyzu vyzerala úplne sviežo. No ja to tiež nedám. Neviem, možno raz, ale teraz sa na to fakt necítim. Ja som si istá, že by som to nikdy neprešla, nie len teraz. Prečo si nahovára, že nie? Pripojila sa k nám Inga. Chápeš, Ina, nie všetci na to majú. Ja teda isto nie. Ale choď, musíš si veriť, to je základ. Pravda, Paula? Neurčito som pokývala hlavou. Kútikom oka som zazrela Tonyho, ako na mňa nenápadne zazerá, až čerep podobnou prestáva byť dostatočne stabilný. Vpíjal sa do mňa pohľadom a hoci neurobil jediné gesto, došlo mi, že si zaumienil, aby som sa k nemu unúvala priblížiť. Joj, tak rada by som ho bola bývala zhodila aj s bajkom do tej jamy pod ním. No, čo moja? Idiot. Áno, tvoja? A dáš to? Nie, odvetila som pevne, zízajúc mu do očí. Čože? A prečo? Slisky odporný. Lebo by to bola posledná vec, ktorú by som urobila, preto. Blbosť, s takýmto prístupom sa to nenaučíš. Prečo si myslíš, že sa túžim naučiť prežiť vlastnú samovraždu? Ja si to nemyslím, ja to viem. Chceš to dať, ale bojíš sa. Bojíš sa napríklad, že netrafíš dosku. To má teda pravdu, svinucha akási. Tak mi prezrať, čo by som mala robiť, aby som sa nebála a aby všetko vyšlo. No, v prvom rade musíš ísť naozaj rýchlo. Potom si treba predstaviť, že bike je tvojou súčasťou, no zároveň nesmieš sa ho držať krčovito. Keď ho budeš pevne ovládať a predsa mu dáš dostatok voľnosti na to, aby šiel aj sám, uvidíš, že je ako živý. Ba dokonca sa ti zazdá, že sám sa chce udržať, že robí všetko preto, aby nespadol. A potom? Nemôžeš hľadieť na celok. Musíš vnímať len to, po čom chceš prejsť. Všetko ostatné vyhoď z hlavy.
Jasné, je fajn registrovať veci, ktoré chceme obísť, ale hlavne si musíme všímať to, po čom chceme prejsť. Aha. No a ďalšie potom už nie je? No a ešte potom, keď to prejdeš a živý a zdravý sa stretneme, tak ťa umordujem, že zasa aspoň na deň vypadneš. A to som už pomaly nadobúdala presvedčenie, že rozpráva celkom múdro a skúsene a že sa ho oplatí počúvať. Ako si to myslel? Že vypadnem? Ja neviem, akým spôsobom si vypadla, keď si nemohla jazdiť, nemohla si ísť von, nemohla si vraj nič. Škeril sa ako rozťaté koleno a mne to konečne došlo.